Tento prípad je jedným z najkontroverznejších prípadov v modernej kriminalistike. Prípad Armina Maivesa a Bernda Jürgena sa stáva hororovým príkladom toho, čo môže nastať, keď sa ľudia rozhodnú prekročiť hranice morálky, zákona a ľudskej dôstojnosti. Tento zločin zahŕňa kanibalizmus, dobrovoľnú smrť a mrazivé stretnutie, ktoré zanechalo celosvetovú stopu v právnych a etických diskusiách. V tomto videu sa pozrieme na detaily tohto šokujúceho prípadu, ktorý otriasol verejnosťou, aké motívy a túžby viedli k tejto tragédii, aké právne, psychologické a morálne otázky tento prípad vyvolal. Predtým, ako sa ponoríme do príbehu, upozorňujeme, že nasledujúci obsah je veľmi citlivý a môže byť pre niektorých divákov znepokojujúci. Buďte pripravení na neľahkú tému, ktorá nás konfrontuje s temnými stránkami ľudskej povahy. Všetko sa tož začalo na internete, na platforme, kde ľudia zdieľali svoje najtemnejšie túžby a fantázie. Armin Maives, muž z Nemecka, mal jedinečný záujem. Chcel zažiť niečo, čo si nie je väčšina z nás ani schopná predstaviť. Hľadal človeka, ktorý by bol ochotný byť nielen zabitý, ale aj skonzumovaný. A práve tam, na tejto kontroverznej stránke, sa stretol s Berndom Jürgenom Brandesom. Bernd, muž s vlastnými neobvyklými túžbami, na Maivesovú ponuku reagoval pozitívne. Po niekoľkých týždňoch komunikácie sa dohodli na stretnutí, ktoré sa malo stať niečím, čo navždy zmení ich životy. Bernd chcel, aby bolo jeho telo zničené a aby sa stal súčasťou niečoho extrémneho. Niečoho, čo by prekročilo hranice bežného ľudského vnímania. Maives túto výzvu prijal, ale bol to on, kto mal prevziať úlohu aktívneho účastníka. Ale ako je možné, že dve dospelé osoby mohli pristúpiť na takýto extrém? Nie je jasné, či šlo o psychologické faktory alebo o temné stránky ľudských potrieb a túžob, ktoré sa v tomto prípade stretli. Po týždňoch komunikácie a plánovania sa konečne stretli. Bernd pricestoval do Maivesovho domu v Rothenburg, kde sa dohodli, že ich stretnutie bude prebiehať podľa presného scenára. Prvá časť tejto temnej udalosti sa odohrala podľa plánu. Avšak skutočnosť bola oveľa mrazivejšia než akýkoľvek scenár, ktorý si mohli vopred pripraviť. Po brutalite zabitia, ktoré Maives vykonal, nasledovalo niečo, čo väčšina ľudí nikdy nemôže pochopiť. Konzumácia ľudského mäsa. Bernd sám vyjadril túžbu byť konzumovaný, ale nič nemohlo pripraviť ani jeho, ani Maivesa na to, čo nasledovalo po smrti. Maives, spokojný so svojím činom, čoskoro zistil, že tento temný rituál nebol ako predchádzajúce fantázie, ktoré si predstavoval. Maives si urobil počas incidentu záznamy, ktoré sa stali kľúčovým dôkazom v tomto prípade. Po zadržaní Maivesa sa začalo vyšetrovanie, ktoré odhalilo detaily, ktoré šokovali svet. Záznamy, ktoré si robil, a jeho podrobné priznanie poskytli polícii a súdu nezvratné dôkazy o tom, čo sa stalo medzi ním a Berndom Brandesom. Avšak aj napriek priznaniu vyvstávali otázky. Ako môžeme posúdiť čin, ktorý bol vzájomnou dohodou medzi dvoma dospelými osobami? V mnohých prípadoch je násilia jasná obeť a páchateľ. No v tomto prípade
To bolo obklopené nejasnosťami o slobode rozhodovania a zodpovednosti. Súdy sa dostali do extrémneho právneho konfliktu. Po prvom rozsudku, ktorý obvinil Mivesa za zabitie a kanibalizmus, nasledovalo odvolanie. V odvolávacom procese sa pokúsil obhájiť svoje konanie tým, že išlo o dobrovoľný akt zo strany oboch mužov a Bernd chcel byť zabitý. Po niekoľkých mesiacoch právnych súdov, bojov, bol rozsudok nakoniec upravený na doživotný trest. Tento prípad vyvolal širokú diskusiu medzi odborníkmi na psychológiu, právo a etiku. Tento zločin vyvolal otázky o právach jednotlivca a hraniciach slobody. Tento prípad sa nezmestí do žiadnej jednoduchej kategórie. Je to príbeh o ľudských hraniciach, ktoré sú často rozmazané, a o túžbách, ktoré sú niekedy príliš temné na to, aby sme ich pochopili. Nie všetky otázky majú jasné odpovede. Niekedy je pravda ešte temnejšia, než si dokážeme predstaviť.